Medzi športy radíme nielen pohybové aktivity či bojové umenia, ale i športy, pri ktorých sa zapotíme iným spôsobom, možno oveľa náročnejším, pretože pri nich musíme zapojiť mozog a myslenie. Ktorý šport sa označuje ako kráľovská hra? Inteligentný a jeden z najťažších je práve šach, na ktorý sa pozrieme s mojím hosťom Michalom Vrbom v Bratislavskej šachovej akadémie. Dobrý deň, vítajte u nás v televízii. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, dobrý deň. Povedala som to dobre, alebo je to moje osobné zosobnenie, keďže ja šach neviem hrať, že je to jedna z najťažších hier? Ťažko povedať, či je to jedna z najťažších hier, lebo tých hier je veľa na svete. Takže je to vec pohľadu, ale dá sa povedať, že ide o určite jednu z najstarších hier a treba pri nej nejakým spôsobom mať nejaký kumšt a vlastne aj tí majstri sveta, aj keď sa dostanú na ten vrchol, tak vlastne nikdy nedokážu vlastne ten šach uchopiť, že vždy sa majú kde ako keby posúvať ďalej. Takže je to také celoživotné vzdelávanie, ktoré nemá konca. To ako je to možné? Teda to by ma až hnevalo, že už mám pocit, vyhrám, ako vy ste niekde boli a hotovo. Akú úlohu zohráva napríklad inteligencia? To je také podstatné podľa mňa a zaujímavé, že človek, ktorý ho hrá a chce byť na tom vrchole, ktorý v podstate vy ste aj tak povedali, že sa ešte dá prekonávať, je tam podstatná. Pri šachu niekto alebo nejakí matematici spočítali, že pri 40. ťahu alebo pri 40. nejakej pozícii môže vlastne nastať tých pozícií viac ako je atomov vo vesmíre. Matematicky vyjadrené, teda keď nasledujú nejaké matematici, je to 10 na 120, takže môžete si to spočítať. No a v ľudskej nejakej kapacite mozgu zrejme asi ešte nie je dostatok tej kapacity na to, aby si vlastne tí ľudia dokázali všetky tieto kombinácie zapamätať a dokonca aj v súčasnosti pri dnešnej technike vlastne ani počítače to nedokážu všetky kombinácie spočítať alebo zanalyzovať. Napríklad pri takej hre spomeniem dámu, to už je. To znamená, že pri tej dáme tých kombinácií je oveľa menej a tým pádom každú pozíciu dokáže počítač povedať, že ako skončí, či vyhrá jeden alebo druhý, alebo to bude remíza. Pri šachu toto ešte nie je možné. A tým pádom, aj keď sa niekto stane majstrom sveta a môžeme ho považovať naozaj za toho najlepšieho, že všetkých porazil, tak stále vlastne môže nachádzať a aj nachádza nejaké nové kombinácie, nejaké nové myšlienky a preto hovorím, že je to také svojím spôsobom celoživotné vzdelávanie. Môžeme teda povedať, že to má nejaký blahodárny účinok na našu myseľ alebo všeobecne učenie, pamäť, ako by ste to možno takto kvantifikovali? Tých štúdií bolo viacero spojených so šachom. Taká posledná, najznámejšia bola vlastne v USA, kde nejakým spôsobom merali vlastne vplyv šachu na deti a to, aké majú výsledky z matematiky a nejakým spôsobom sa dokázalo, že tie deti, ktoré sa venujú nejakým spôsobom šachu, majú lepšie vedomosti, nadanie alebo výsledky v tej matematike o nejakých 30-40%, ako je ten bežný príjem. Ja si vo všeobecnosti myslím, že na šach ako taký nie je potrebné mať IQ 200 alebo 150 alebo 100 alebo hocikoľko. Jednoducho my vlastne v Bratislavskej šachovej akadémii sa venujeme tomu, aby to v prvom rade deti bavilo, aby z toho mali radosť a potom už každý sám sa nejakým spôsobom tomu venuje a rozvíja tie svoje zručnosti a schopnosti. Určite sa na tie deti ešte teda pozrieme, ale keď ste povedali, že to ovplyvňuje ich a že vlastne oni potom majú dobré, poviem, tie známky alebo výsledky z matematiky, napadajú mi, čo dospelí ľudia, potom sú aj chlapi alebo ženy úspešnejšie, napríklad, že potom sú, že vedia viac zarobiť alebo takto, že nejako sa to odrazí napríklad aj na tej dospelej vekovej kategórii? No, určite áno. V podstate ja poviem tak, že čo sa týka detí, tak tam hlavne vlastne ten pomáha v takých viacerých veciach. Jednou, ktorú spomeniem, je vlastne koncentrácia alebo pozornosť. To znamená, že tie deti naozaj, aj v tom najmenšom veku, bavíme sa o deťoch 5-7 ročných, získajú ako keby väčšiu trpezlivosť alebo schopnosť pozornosti. Aj keď je to možno rádo iba v sekundách oproti deťom, ktoré sa nevenujú šachom. A práve vďaka tomu, že keď, ja neviem, píšu úlohu zo slovenčiny alebo majú nejaké zadanie z fyziky a len preto, že tomu zadaniu venujú o tie 3-4 sekundy viacej, možno to zadanie dokážu lepšie pochopiť a následne lepšie vyhodnotiť. To znamená, nie je to o tom, že by mali nejaké vyššie IQ alebo niečo, ale majú proste vypestovanú tú vlastnosť, že dokážu ako keby venovať viacej pozornosti. No a čo sa týka dospelých, tak tam je to naozaj zaujímavé, lebo
veľa šachistov, nehovoríme teraz o nejakých veľmajstroch, medzinárodných majstroch, aj keď to môžu byť aj takíto, sú naozaj úspešní aj v tom bežnom živote. Väčšinou sú to právnici, finanční, nejakí, nechcem povedať, že poradcovia, ale proste ľudia, čo sa venujú financiám, bankovníctve a podobne. V IT technológiách je veľa, veľa ľudí a naozaj ja osobne teda poznám, nebudem tu menovať, ale aj v tom verejnom živote sú vlastne ľudia, ktorí sú šachisti alebo šahrajú v nejakom klube a zároveň sú to naozaj úspešní ľudia. Uh-huh. Takže asi tam je nejaká korelácia. Ťažko povedať, uh-huh. Hej. A čo teda tie deti, ako sú na tom napríklad teda bratislavské deti, ktoré vás navštevujú? A vy ste spomenuli, ak som dobre počula, 5-6 ročné, veď to je celkom malé na to, aby podľa mňa či už to je taký celkom dobrý vek, aby vedel hrať, není to skoro? Tak s Bratislavskou šachovou akadémiou sa venujeme vlastne hlavne mládeži a deťom v rámci Bratislavy alebo Bratislavského kraja. No a naozaj deti začínajú v tom veku 4,5 až 5 ročných, teda v škôlke. Ja osobne trénujem deti už od tohto veku na škôlkach. Samozrejme, nie je to taký tréning, že niekto si to predstaví, že stojím pred tabulou a teraz im hodinu tam vysvetľujem nejaké kombinácie analýzy. Je to vždycky podľa toho, že aké sú tie deti aj skúsené, aj aký majú vek, takže ku každému treba pristupovať inakšie. No a ako teda vyzerá taký tréning? To ma celkom nadchlo. Teda dáte tú šachovnicu, musia vedieť hrať najprv, poviem, tie ovečky a vlkov, alebo dámu, niečo jednoduchšie? Je to tak, že keď sa teda bavíme o tom tréningu, pri tých úplne najmenších deťoch vlastne je to na 99% postavené na tom, aby oni to mali ako hru, ako zábavu. Ja tam nemôžem dojsť a povedať, že ja som teraz váš učiteľ, alebo tréner šachu a ideme sa učiť šach, lebo neviem čo. Takže mám takú velikánsku šachovnicu, ako tu je nejaký koberec na tom a vlastne väčšinou tie malé deti, oni sa chcú hýbať. Akože oni nedokážu teraz hodinu sedieť a niečo analyzovať, takže ja poviem, že ty budeš pešiak, ty budeš veža. Oni sa na tú šachovnicu postavia. Doslova živá šachovnica. Veľká šachovnica, jasné, a z nich spravím tie figurky a vlastne oni sa teraz hýbu po tej šachovnici ako tie figurky a vlastne oni z toho majú zábavu a zároveň sa to vlastne učia. No a keď dojdu potom do nejakého veku 7-8 rokov, tak vlastne tieto všetky veci oni už majú ako keby zažité, sa im to samozrejme spojí a všetky tieto základy majú v odzvukách zmáknuté, ale je to takou inou formou, ako keby som si otvoril učebnicu a tam to nejakým spôsobom študoval. Takže tak. A baví v roku 2021 ešte deti šacha? Vyhľadávajú ho? Ako ste na tom? No toto je dobrá otázka, pretože ako prišla pandémia, tak predpokladám, že to zasiahlo spoločensky všetky možné športy, odvetvia a podobne. No a tieto isté úvahy boli aj pri šachu, že vlastne ten šach ako taký ho poznáme, stretnú sa dvaja ľudia, ako my tu sedíme, zahrajú si partiu, alebo je to nejaká liga a podobne a idú domov. No lenže tá pandémia vlastne tých ľudí odsudzila svojím spôsobom, tým pádom sa nemohli stretávať, ale prišiel vlastne fenomén, ktorý tu už bol 10, možno aj viac rokov, a to je onlineový šach. Neprikladala sa mu nejakým spôsobom veľká váha, alebo bol to skôr taký doplnok. No a ľudia naozaj začali hrať cez internet. Je to dneska absolútne jednoduché. Tie aplikácie sú zdarma. Môžete hrať na počítači, na mobile, kdekoľvek, kedykoľvek, akokoľvek. A paradoxne, z mojej skúsenosti, sa do tej šachovej komunity alebo do toho šachu vlastne zapojilo oveľa viacej ľudí, ako vlastne ten šach alebo pred pandémiou. Poviem len tak akože veľmi príkladov, aby si to možno aj diváci vedeli predstaviť, len dva najväčšie svetové onlineové hracie portály, tak v každej chvíli a sekunde je tam online 250 alebo 4 milióna ľudí, ktorí online vlastne v danom momente hrajú nejakú partiu. A to sú len dva portály ako keby na svete, takže takto si to skúsme predstaviť. Ale aby som odpovedal aj na vašu otázku, tak my sme vlastne spravili, čo sa nám podarilo tento rok spraviť, majstrovstvá Slovenska základných škôl práve v tomto onlineovom prostredí. To znamená, deti boli doma, tak ako proste aj študovali. Hovoríme o základných školách a vymysleli sme teda onlineové majstrovstvá. Jednoducho ten internet to ponúka. Boli tam samozrejme nejaké technické veci, ktoré sme museli zvládnuť aj my, aj deti, ale sa to všetko podarilo. Ale pre porovnanie, keď sa robili tieto školské majstrovstvá
naživo, tak sa zúčastnilo cca 80 až 100 detí. Keď sme to spravili online a tie deti v zásade boli už plus minus jeden rok odtrhnuté vlastne od sveta, nechodili do nejakých krúžkov a podobne, tak sme mali veľký otáznik, že koľko vlastne tých detí sa zapojí, jak to bude fungovať. No a zapojilo sa 118 škôl a cez 950 detí. Wow, čiže neporovnateľne vyššie čísla ste dosiahli. Ja by som sa ešte teda rozprávala, ale čas nás teda tlačí, tak možno na záver len taká otázka, áno, či plánujete niečo, či sa budú môcť teda v Bratislave deti alebo aj dospelí možno tešiť na nejaké hry alebo súťaže, ak to neovplyvňa samozrejme opatrenia. Jasné. My v rámci vlastne Bratislavy pôsobíme na základných školách, kde vlastne dávame deťom takú v rámci šachových kružkov takú ochutnávku toho šachu, že prídete, vyskúšate si, keď vás to bude baviť, máme tu nejaké kluby a podobne, takže je to naozaj postavené na tejto báze. No a deti, ktoré to už potom baví zase viacej, tak pre tie máme nachystané detské turnaje, šachové ligy, onlineové súťaže chystáme, takže tých možností je naozaj veľmi veľa a ja viem, že každý si ako keby vyberie to svoje. Tak aj my tomu veríme a ja vám teda prajem veľa úspechov a ďakujem za dnešný rozhovor. Všetko ďakujem aj ja veľmi pekne. Či je kráľovská hra vyhľadávaná aj v roku 2021 a aký vplyv pri nej zohráva inteligencia, sme zisťovali v dnešnom rozhovore. Šach je spomínanou hrou, ktorú nám priblížil zakladateľ Bratislavskej šachovej akadémie Michal Vrba.